Dobrý deň. V týchto dňoch si pripomíname 10. výročie vyvrcholenia Euromajdanu na Ukrajine. Vlastne pripomíname? Všimli ste si to ticho v našich médiách? Žiadne spomínanie, žiadne analýzy, nič. Pritom práve tí, ktorí najviac moralizujú o Ukrajine, mlčia o tejto najdôležitejšej udalosti posledných 10 ročí, ktorá sa môže stať Sarajevom 21. storočia pre celý svet. My sa samozrejme budeme venovať Euromajdanu a odpichneme sa od čerstvej knihy významného ukrajinského sociológa Volodymyra Iščenka, ktorá sa volá Smerom k priepasti od Majdanu k vojne. Mimochodom, Iščenko nie náhodou žije v exile v Berlíne, pretože takíto intelektuáli dnes na Ukrajine jednoducho nemajú miesto. K čomu prišiel Iščenko? K akým záverom dospel? Predovšetkým treba vypichnúť dve veci. Poprvé, Iščenko zdôrazňuje, že Euromajdan nemal podporu väčšiny ukrajinskej spoločnosti. A to dokladá faktami. To nie je názor, to dokladá číslami, prieskumami a tak ďalej a tak podobne. V podstate išlo len o Kyjev, čiastočne o Lvov a tak ďalej, ale regióny boli ticho alebo dokonca boli proti. To je prvá významná vec. Druhá významná vec alebo postreh sa týka revolúcií všeobecne, hlavne tzv. Farebných revolúcií. Nie som si istý, či by sme tento druh povstaní mali nazývať revolúciami, pretože nedošlo k žiadnemu kvalitatívnemu zlomu. Totižto základnou nejakou premisou takýchto povstaní je kríza politickej reprezentácie. Zvlášť na Ukrajine sa ľudia necítia byť svojimi lídrami, zvolenými lídrami reprezentovaní. Ale to platilo v minulosti a to platí aj dnes. Začneme takou oranžovou revolúciou z roku 2004. Ako prebehla? Voľby vyhral Viktor Janukovič, ale Spojené štáty ich neuznali, povedali, že je to podvod, vznikli protesty a zrazu sa rozhodli, že urobia ešte jedno kolo, v ktorých už vyhral kandidát opozície Juščenko. No ale tomuto sa nepovie inak ako čistý prevrat, pretože to bolo protiústavné. Ukrajina bola z formálneho hľadiska demokratickým štátom, ktorý mal deľbu moci, ktorý mal svoje voľby a tak ďalej a tak podobne. A jednoducho niekto si zmyslel, že tieto voľby neuzná, že sa mu nepáči, kto vyhral, tak urobili nové voľby s nátlakom, kde vyhral niekto iný. Po niekoľkých rokoch sa ľudia vzbúrili aj voči Juščenkovi a v roku 2010 vyhral opäť Viktor Janukovič. Tento raz už aj medzinárodné organizácie povedali, že to boli ukážkové demokratické voľby. Áno. Lenže potom prišiel rok 2013 a podpis asociačnej dohody s Európskou úniou. Viktor Janukovič sa nakoniec rozhodol, že túto dohodu nepodpíše z pragmatických dôvodov. Niektoré príčiny vysvetľoval už Vladimír Putin v tom spomínanom rozhovore s Carlsonom. Putin tvrdil, že povedal Janukovičovi, že ak podpíše dohodu z EÚ, bude nútený zrušiť colnú úniu s Ukrajinou, pretože sa Rusi prirodzene obávali, že ich trh bude zaplavený tovarmi a konkurenciou a tak ďalej. A jednoducho z tohto hľadiska to bolo pre Rusko z hľadiska čistých ekonomických záujmov nepriateľné a povedal, že takto a takto sa veci majú. Janukovič si to spočítal a zistil, že tá asociačná dohoda by za týchto okolností bola pre Ukrajinu nevýhodná, pretože ich ekonomika bola naviazaná predovšetkým na Rusko. Čiže konal vlastne z čisto ekonomických hľadisk v záujme samotnej Ukrajiny. Proti tomu samozrejme vznikla vzbura, ktorú dnes poznáme pod názvom Euromajdan.
Lenže tá vzbúra sa už čoskoro zvrhla. Zvrhla sa už začiatkom decembra 2013, keď sa opozičné sily pokúšali bagrom preraziť policajný kordón a dostať sa do vládnych budov. Vtedy, podľa svedectva Putina z toho nedávneho rozhovoru, ktorý sme rozoberali minule, Putin sa spojil s americkou stranou, predpokladám, že so samotným prezidentom Obamom, lebo vtedy ešte fungovala medzi Moskvou a Washingtonom horúca linka, a spýtal sa ho, čo to stvárate. A tak sa dohodli, že Putin upokojí Janukoviča, aby nezasahoval násilne proti demonštrantom, a Obama zasa upokojí opozíciu, aby nevyvolávala nejaké násilnosti. Čo sa však stalo? Janukovič svoju časť dohody dodržal. Janukovič naozaj nevyslal nejaké policajné alebo vojenské jednotky proti demonštrantom v zmysle, že by zasahovali až do teda toho kritického momentu. Lenže opozícia bola čoraz násilnejšia. Putina to prirodzene rozčúlilo. Spýtal sa, čo to robíte? Čo si myslíte, že ste? Akým právom takto zasahujete do vnútorného vývoja Ukrajiny? Nuž, ako to dopadlo, už všetci vieme. V týchto dňoch si pripomíname 10. výročie násilností, kedy sa opozícia naozaj násilným spôsobom chopila moci. Dnes sú už početné svedectvá, že tí ostreľovači pálili aj napokon to potvrdzujú aj expertízy z použitých zbraní, že tí ostreľovači pálili z budov, ktoré boli obsadené demonštrantmi. My dnes môžeme s veľkou pravdepodobnosťou určiť, kto spustil to násilie, lebo už v decembri boli veľmi násilné tie opozičné skupiny, teda časť tých opozičných skupín, ktoré predstavovala krajná pravica. To, čo sa udialo na Ukrajine, nie je žiadna revolúcia. Zvrhli prezidenta, ktorého podľa vtedajšej ústavy nemohol odvoliť parlament. Postrieľali kopec ľudí a zmocnili sa moci násilím a neústavným spôsobom. Prívržencov Janukoviča, respektíve poslancov vládnej strany, hádzali do smetných košov, vyhrážali sa im a tak ďalej a tak podobne. Takto demokratická revolúcia nevyzerá. A čo je najdôležitejšie? Ukrajina bola pred Majdanom dokázateľne demokratickejšia ako po ňom. Dokonca, keď nastúpil Janukovič v roku 2010, tak patril podľa Index of Democracy, teda nie on sám, ale Ukrajina, do tej istej skupiny ako Slovensko medzi tzv. Kazové demokracie. Po Majdane to už neplatilo a až dodnes patrí Ukrajina medzi hybridné režimy. Hoci aj u nás máme mimovládky alebo europoslancov typu Bilči, ktorí vykrikujú, aká je Ukrajina úžasne demokratická krajina. No, nie je. Demokratickou nemôžete nazývať krajinu, ktorá zakazuje politické strany, ktorá potláča menšiny. Nezabúdajme, že jeden z prvých zákonov novej moci bol zákaz používania ruštiny v úradnom styku. A to vyburcovalo obyvateľov Krymu k tomu, že proste, keď ich tam navyše aj tlkli palicami, že v takomto štátnom útvare nechcú žiť. Mimochodom, keď už hovoríme o Kryme, skôr ako Krym vyhlásila nezávislosť západoukrajinská oblasť so sídlom v Lvove. To bolo ešte, keď bol pri moci Janukovič. Toto sa nespomína ako nejaký protiprávny stav, poukazuje sa len na Krym. Ale jednoducho, keby ten prevrat nedopadol tak, ako si želali opozičníci, kto vie, ako by to skončilo tam. Takže celá táto záležitosť bola krvavá, neústavná, bola to
ukážka prevratu. Navyše, a to je najdôležitejšie, nič podstatné sa nezmenilo. Zasa tak, ako počas oranžovej revolúcie, tak aj počas Majdanu sa vymenili figurky, ale oligarchia zostala tá istá. A v prípade Euromajdanu na to občania dokonca doplatili, lebo kým Janukovič odmietal nátlak Medzinárodného menového fondu, že má robiť škrty v sociálnych oblastiach, v dotácii energetiky a tak ďalej a tak podobne. Porošenko to urobil a Ukrajina neuveriteľne schudobnila. Takže namiesto toho, aby sa Ukrajina vydala nejakou demokratickou cestou, tu máme naozaj veľmi pochybný režim, ktorý nesie v sebe prvky veľmi nepríjemného, autoritatívneho, zmilitarizovaného režimu. Navyše aj s prvkami neonacizmu. Samozrejme, toto mnohí ľudia označujú za propagandu. Tak si povedzme trošku, čo je to propaganda. Samozrejme, keď niekto hovorí, že Ukrajina je fašistický štát alebo nacistický štát, to musíme odmietnúť. Pretože ak sa bavíme prísne v medziach politologických pojmov, tak toto naozaj neplatí. Ale to neznamená, že krajná pravica nemá na Ukrajine veľký vplyv. Porovnajme to s Ruskom. Mnohí hovoria, že v Rusku je ešte viac fašistov ako na Ukrajine. Je to možné, iba že v Rusku nemajú tí fašisti vplyv na vládnúcu garnitúru. Na Ukrajine áno. Nová moc prevzala všetky heslá banderovcov a krajnej pravice. Tu sa často bagatelizuje ten pozdrav Sláva Ukrajine, že to vymyslel už Ševčenko. Viete, to je taká hlúposť, ako keď neonacisti u nás hovoria, že na stráž to je taký pozdrav katolíckych skautíkov. Hej? Ak poviete takúto hlúposť, že Sláva Ukrajine ste našli u Ševčenka, no tak aj u sama Chalúbku alebo u Jána Botu by ste našli niekde výkrik na stráž alebo na stráži alebo niečo podobné. O to samozrejme nejde. Ide o význam toho hesla, jeho symboliku a na čo bol použitý. Ale dobre, keby sme aj v tomto ustúpili a hrali s nimi tú hru, že to vymyslel Ševčenko, tak Ševčenko určite nevymyslel tú odpoveď. Gerojom sláva. Pretože tento dodatok tam dodali práve banderovci na konci 30. rokov a to už je fašistický pozdrav. Ten problém Ukrajiny je v tom, že začala vzývať nacistických kolaborantov ako národných hrdinov. Presadili to dokonca do zákonov. Dokonca ešte Juščenko vyhlásil štátny sviatok, oslava banderovcov, Stepana Banderu a tak ďalej. Dokonca presadil do škôl veci, kde sa učili o týchto nacistických kolaborantoch ako o národných hrdinoch a Janukovič to zrušil. Čiže ten vplyv, ten plazivý vplyv neonacizmu proste nemožno poprieť. Iste nemožno označiť Zelenského za nejakého fašistu, ale tým, že sa on bráni, že pozrite sa, vedia som Žid, to nie je argument. Zelenský krajnej pravici, podobne ako aj Porošenko, dosť ustupuje, lebo si uvedomuje, že je síce malá, ale veľmi vplyvná, že sa môže dopúšťať násilnosti a že môže podkopať jeho režim. Čiže toto je to nebezpečenstvo, ktoré Ukrajine hrozí a ktoré je proste pre demokratický svet, alebo malo by to byť pre demokratický svet nepriateľné. Keď sa pozrieme na to, kam sme sa dostali, tak sa samozrejme musíme rozprávať práve o tomto období, pretože Ukrajina si toho naozaj veľa vytrpela. Dnes nie je možné slobodne viesť diskusiu napríklad o tom, že Ukrajina bola za Sovietskeho zväzu najvyspelejší región, že sa modernizovala, že kráčala vpred, že sa rozvíjala. A jednoducho mnohí Ukrajinci chápu to postsovietské obdobie
ako úpadok, lebo k moci sa dostala oligarchia, to isté, čo samozrejme aj inde, ale tuto bolo oveľa vážnejšie, pretože oligarchia tam nefunguje, tak povedzme ako u nás alebo v Európe, kde oligarchovia sú zameraní na nejaké sektorové oblasti. Na Ukrajine oligarchovia kontrolujú regióny, ako kedysi feudálne léna. A proste my sa na to prizeráme, podporujeme to a namiesto toho, aby sme sa snažili europeizovať ukrajinskú spoločnosť, my ukrajinizujeme európsku spoločnosť. Čiže všetky tieto spory, hádky o tom, či patrí Ukrajina do Európy, by mali byť vyriešené jednoduchými pravidlami. To, čo platilo pre nás, musí platiť aj pre Ukrajinu. Ukrajina dnes nie je pripravená. Nie je pripravená ani na vstup do EÚ a vieme, že ten základný konflikt, že tá príčina tejto vojny je rozširovanie NATO. Keď sme v týchto dňoch zaznamenali už americkú odpoveď na Putinov návrh na mierové rokovania, Američania to odmietli, tak sa musíme spýtať, akým právom? Akým právom Američania rozhodujú o tom, či bude alebo nebude mier? Prečo jednoducho nedovolia, tak ako to nedovolili pred 1,5 rokom, aby sa tie strany dohodli? Dnes sa vyhovárajú, že nebudú sedieť s Putinom za jedným stolom, kým tam nebude Ukrajina. A prečo nerešpektovali názor Ukrajiny, ktorá sa chcela na jar 2022 s Ruskom dohodnúť? Takže celé je to naozaj len mocenský nátlak, ktorého cieľom je oslabiť Rusko. A na záver si povedzme ešte jednu vec. Ako sa vyvíjal tento konflikt? Že ten Putin na začiatku naozaj pokračoval v tej Gorbačovovskej línii spoločného európskeho domu. Ešte v roku 2012 tvrdil, že Rusko sa cíti byť súčasťou európskej civilizácie. V tom známom prejave v roku 2007 na Mníchovskej bezpečnostnej konferencii, ktorý bol u nás úplne dezinterpretovaný, že sa vyhrážal. Nie, on tam varoval, že Rusi zo všetkého ustupujú a pritom sa necítia byť partnermi, necítia sa byť vypočutí a rešpektovaní. Putin varoval Washington, že nie je možné vládnuť takým spôsobom, ako to robia Američania, že porušujú medzinárodné právo. Vtedy nikomu nevadilo, že Američania na bežiacom páse porušujú medzinárodné právo v Afganistane, v Iraku, v Sýrii, v Líbii a tak ďalej. A dnes vykrikujú, že Rusi porušujú medzinárodné právo. Veď ten Putin predtým varoval. Varoval pred tou militarizáciou a pred tým rozvratom vzájomných vzťahov. To my sme vlastne vytlačili to Rusko do pozície, kde sa muselo izolovane vyvíjať a hľadať si spojencov ako Čína, Severná Kórea. Robíme tú istú chybu, ako v 20. rokoch minulého storočia, keď sme vytlačili Nemecko a Taliansko z nového európskeho systému, ktorý sa dohodol vo Versailles. A výsledok bol, že Nemecko a Taliansko sa vyvinuli na fašistické režimy. Proste ako tú zodpovednosť Západu, tá zodpovednosť Západu sa už nedá odoprieť. A my musíme prihliadať aj na takéto skutočnosti, keď chceme hľadať východisko. Súčasnú krízu sme spôsobili my. To je záver tohto príspevku. Pred 10 rokmi to vyvrcholilo Majdanom. Ale tú vojnu začal opäť Kyjev. Tým, že sa vzbúrili nejaké odštiepenecké regióny, to je jedna vec. Ale to, že ukrajinské letectvo začalo bombardovať civilné ciele, že začali viesť proti ním vojnu, to je postupnosť, ktorú si musíme povedať. Že tú vojnu nezačala Moskva. Že Moskva nezačala podporovať protesty. Že Moskva nezačala podporovať vojnu. Ona už potom len prirodzene bránila tých svojich. To, že napokon
vo februári 2022 Rusko vpálilo na Ukrajinu, je neospravedlniteľný zločin. To treba povedať. Ale rovnako neospravedlniteľný je ten podiel Západu. To, čo sa tu hovorí, že to bola ničím nevyprovokovaná vojna, je propagandistická lož. Ten Západ to provokoval od začiatku. Provokoval to už oveľa dávnejšie, ešte v roku 2008, keď 2 mesiace pred rozhodujúcim summitom NATO v Bukurešti ruský minister zahraničných vecí Lavrov, ale aj bývalý ruský premiér Primakov varovali vtedajšieho veľvyslanca v Moskve Barnesa, ktorý je dnes šéfom CIA, že pozvánka Ukrajiny do NATO je červená čiara, že Rusko nebude reagovať tak, ako pri štátoch Strednej Európy alebo pobaltských štátoch, že toto je pre nich emotívna záležitosť. Vedeli to. Vedel to George Bush, napriek tomu to urobil. Čo iné je to než provokácia? Proste opäť opakujem, že v tomto svete je bezpečnosť buď globálna, alebo žiadna. A my nemôžeme konať tak, že neprihliadame na záujmy rozhodujúcich hráčov, že si povieme, že to je naša vec, že sa približujeme vojensky celou tou mašinériou k Rusku a na mieste ruskej generality, ako by ste konali? Proste ako štát, ktorý sa cíti byť ohrozený. Takže mali by sme opustiť túto cestu konfrontácie, lebo nás nemôže priviesť k ničomu inému ako k novému globálnemu konfliktu. Ak si neželáte svetovú vojnu, tak by ste rovnako ako ja mali žiadať mierové rokovania, pretože iná cesta, ako vyriešiť tento konflikt, nie je. Mier s vami.